Učiteľka na strednej škole v Kalifornii udeľovala bonusové body žiakom za to, že počas vyučovacej hodiny neodchádzali na toaletu. Študenti majú len jednu prestávku na toaletu za týždeň a ak ju nevyužijú, dostanú akademické kredity navyše. Rozzúrení rodičia obvinili učiteľku z krutosti a barbarstva. Tá však svoju bizarnú skúšku mechúra obhajuje tvrdením, že niektoré deti doslova milujú toalety. Stretávajú sa tam totiž s ostatnými študentami, ktorým sa nechce vysedávať v triede a socializujú sa nepatričným spôsobom. Chronickí návštevníci toaliet majú potom problém so sústredením sa a kázňou, čo sa prejavuje aj na ich prospechu. Tak som si zaspomínal na svoju strednú školu a musím povedať, že v živote som toľko nefajčil ako tam. Každú prestávku sme všetci boli natlačení na miesto a fajčili sme, ale to bola z našej strany sebaobrana. Ja som totiž to chodil na strednú školu do svitu, ktorý sa vyznačuje chemosvitom, tatrasvitom a vypúšťaním sírouhlíka do ovzdušia. Takže ak sme chceli byť čerstvé a zdravé a dobre dostať do pľúc, museli sme si ísť zafajčiť. Ale to je nič, Marian, to je nič. Moja učiteľka hudobnej výchovy fajčila 4 krabičky cigariet denne. Ona ešte cez hodinu hudobnej výchovy si išla zapáliť a táto žena s hlasom Darth Vadera učila naše panenské hlasy spievať. A ona vždy žíva, Miško zatmári, poď. Spievať tichú noc. A ja som začal ticho. Ona nie, nie, ticho. A ja, ticho. Miško, daj si ešte šľuka. Daj. Keď si spomenem na tie hajzle, čo my sme mali na strednej škole, ja si myslím, že no, u nás nebol problém s tým, že by niekto chodil cez hodinu, že, alebo vôbec cez prestávky, to si každý zobral domov radšej. Čiže to je návod pre tú Ameriku. Moc pekné hajzle, potom tam ľudia radi chodia. Je to kruté, ale ja musím povedať, že však Marian to vravil, my sme tiež chodievali cez tie prestávky, hlavne na záchod. Ja napríklad dodnes tvrdím, že ja som sa viac z biológie dozvedel na stenách záchodov ako na tabuli v triede, lebo tam, akože tam to boli oveľa názornejšie príklady. Aminokyseliny tam boli? Prosím? Aminokyseliny? Aminokyseliny, presne. Tomáš to stále robí, ale mení to čisto na tých záchodovkách. A dúfam, že niekto sa ozve. Nie, ale tak mne sa zase páči taká, alebo keď sme pri tých záchodoch, raz som niekde čítal a fakt ma to strašne pobavilo, lebo bol taký nápis, že viac, ak teda žiješ sám, tak viac ťa ráno ako studená doska na záchode preberie len to, ak je tá doska teplá. A to sa mi tak normálne, akože začalo, lebo si pamätám, keď som ja ešte býval ako sám, tak presne to je to, že jak to človekom zrazu hegne, že no, preboha, kto tu bol? Ale teraz má Tomáš väčší problém, vždy, keď si sadne na záchod, je mu strašná zima, lebo vody sa dotýkajú jeho. No. Musím to zahovoriť rýchlo. Toalety sú zvláštne miesto. Ja mám takú nechcenú úchylku. Ja som to možno tu už niekedy spomínala, Mariano nej vie. Mne sa dosť často stane, že najmä keď sa ponáhľam, tak vpálim na pánske, hej? Že nevšimnem si. Ticho. No. Figurky. A keď sme chodívali spolu na zájazdy so sedmičkou, tak sme s Marianom išli na toalety a sme cestou debatovali a vošla som s ním na pánske. A on ma tak láskavo vždy, ty máš Ježiš Maria. Tak. A to sa mi stáva doteraz. Nedávno v jednom motoreste zase bolo rýchlo, tak som vpálila. Ježiš, a už keď som ich tam videla stáť, tých mužov, pritom Ježiš,
zle je. A viete, čo je najhoršie? Že čo teraz povedať, alebo to je niečo hrozné v tej rýchlosti. Rýchlo šľahaj stade preč. Vo dverách samozrejme stretneš muža, tak tomu chudákovi som povedala, jak sme sa tam zrazili, hovorím, všetko v poriadku, svietia. Akože som bola skontrolovať, že či svietia. Priláckárka Eňa. A raz som povedala, to už bola, ale že úplná, oni tam stáli, tí muži, to všetci tak obzreli, keď som vošla a ja som povedala, prepáčte, nevideli ste tu môjho muža? Preto ti, Eni, odporúčam chodiť na invalidov. Lebo tam nikdy nie je rád. Tam nikdy nie je rád, a vždy, keď náhodou uvidíš, že proste, že tam nejaký proste pán na vozíku sa bude sťažovať, že čo toto je, vy máte svoje záchody. Nie, alebo mu povieš, že len tak to nie, čo, vy ste tu, akože čo, to nie je, že by ste tu museli stáť v rade, vy, hej. Ale v mojom prípade by sa nikto ani nečudoval, keby som vyšla. Odtiaľ. No ale niekedy je ešte horšie, že keď ťa spoznávajú ľudia na záchodoch. No tak však... Lebo to je, počuj, ja som teraz vychádzal, umývam si ruky, zase jeden, že... Pánu, tak ste to vy? Ja poviem, no, som to ja. A on zrazu má tam s kamarátov. Háni, tu sere hudák, poďte sa... A teraz, vieš, akože... A ja ešte, vieš, aby som to zahovoril, hovorím, že... Ale ja som bol len na malej, a oni, že no určite, určite.